Ježiš. Hovorí ti to meno niečo? Nemyslím teraz to malé babetko, ktoré si každý rok na Vianoce dáme do Betlehema. Ani toho muža so zženštilými črtami, ktorého vidíš pomaly v každom kostole. Myslím skutočného Ježiša. Myslím toho, o ktorom historici tvrdia, že chodil po tejto zemi. A myslím toho, od ktorého sa počíta letopočet. Ako ho vidíš ty? V skutočnosti ani nemáš veľmi na výber, pretože on sám o sebe viackrát povedal, že je Boh. Môžeš to prijať, môžeš to odmietnúť. Ak to odmietneš, potom máš na výber ale už len dve možnosti. Buď bol klamár, alebo blázon. Ak by dnes niekto za mnou prišiel a povedal mi, počuj, ja som Boh, asi by som sa najprv zasmial a ak by som videl na ňom, že to myslí skutočne vážne, tak by som ho poslal sa liečiť. Ale toto nebol Ježišov prípad. On priťahoval masy ľudí, on vyučoval mnohých ľudí a tí ľudia si vôbec nemysleli, že je blázon. Oni ho počúvali, pretože učil hlboké pravdy. Ak teda nebol blázon, môžeme povedať už len, že bol klamár. Ale ako by mohol taký hlboký morálny učiteľ vedome klamať v takejto závažnej veci, že je Boh? Veď to by poprel celé svoje učenie. To nedáva vôbec žiadny zmysel. Ak nebol blázon ani klamár, potom je už len jedna možnosť. Naozaj bol Boh. Môžeš to prijať, môžeš to odmietnúť, ale nesnaž sa skrývať za nejaké fakty, ktoré so zdravým rozumom nemajú vôbec nič spoločné. Hľadaj pravdu.